Dobrý deň, milí priatelia. Tak čo, pripravení na štúdium matematiky? Ja verím, že áno. V dnešnom výučbovom videu by sme sa pozreli na tretiu metódu riešenia sústavy rovníc, ktorou je metóda porovnávacia. Všimnime si, že tu mám opäť nejakú sústavu rovníc. Jedná sa o dve lineárne rovnice s dvomi neznámymi x a y. Mal by som ju skúsiť vyriešiť pomocou porovnávacej metódy. Porovnávacia metóda je založená na tom, že ja si z každej rovnice vyjadrím jednu neznámu, či už x alebo y, no a následne s tým nespravím nič iné, než obidve tie strany rovnice ako keby porovnám. Samozrejme zase vybral som si taký príklad, ktorý je jednoduchý a kde mám iba jedno y v úvodzovkách, aj v prvej, aj v druhej rovnici. Takže, čo by som s tým spravil? Z prvej aj z druhej rovnice si vyjadrím y. V rámci prvej by to mohlo vyzerať nejako takto, to znamená y sa rovná, 2x prehodíme na pravú stranu, čiže tu by som mal 11 minus 2x. Čo sa týka tej druhej rovnice, tam by som napríklad zase toto minus y prehodil sem, 9 by som prehodil sem a ak by som to prehodil ešte raz, verím, že si sa v tom prehadzovaní nestratil, tak by som z toho dostal zase nejaký takýto zápis, že y sa rovná, toto ide sem, čiže 3x minus 9. Áno? A toto je moja prvá rovnica, toto je moja druhá rovnica. Mám, oddelím čiarou. No, a porovnávacia metóda založená na tom, že pokiaľ sa mi rovnajú ľavé strany, čo tu mám, y, musia sa mi rovnať aj strany pravej. To znamená, že ja do toho ďalšieho kroku už si napíšem iba tieto výrazy, ktoré mám na pravej strane, no a tú rovnicu vyrieším. Takže 11 minus 2x, mám prvú rovnicu, rovná sa 3x minus 9. Áno, rovnajú sa ľavé, musia sa rovnať aj pravé strany. Takže zase následne už je to len o prehadzovaní na jednej strane neznáme, na druhej strane čísla, čiže naľavo by som mohol mať minus 5x, napravo by som mohol mať minus 20, keby som to podelil minus 4, tak zase dostávam, že x sa rovná 4. Áno, mám vypočítané, potrebujem ešte dopočítať y, je jedno, či z prvej alebo z druhej rovnice, tak či tak by to vychádzalo rovnako, môžeme skúsiť z tej prvej, čiže za x dosadím 4, 11 minus 2x, pokiaľ má pamäť neklame, by malo byť 3. Takže y sa rovná 3. Mám vypočítané. Na záver už mi zostáva zapísať iba množina koreňov. Pripomínam, že tú množinu koreňov v tomto prípade ten koreň nie je 1, ale jedná sa o usporiadanú dvojicu. Čiže k rovná sa množinová zátvorka a do nej zapíšem usporiadanú dvojicu, ktorou v našom prípade je dvojica 4, 3. Porovnávacia metóda, tretia metóda na riešenie sústavy rovníc. Posledná metóda, ktorou môžeme riešiť sústavy rovníc, je metóda grafická. Všimnime si, že ja som si tu nechal z toho predchádzajúceho príkladu tie dve rovnice, pričom stále mám vyjadrené y aj v jednej, aj v druhej. O čo pôjde pri metóde grafickej? Potrebujem zostrojiť graf. Pokiaľ pospomínam na základnú školu, tak y sa rovná 11 minus 2x. S tým už sme sa niekde stretli. Presne. Rovnica priamky. Jednej, druhej. Znázorním do súradnicovej sústavy jednu priamku, znázorním druhú priamku. Tam, kde sa mi tie dve priamky pretnú, by malo byť to hľadané riešenie. Takže, tu môžete vidieť, ako mám modrou čiarou znázornenú priamku y sa rovná 11 minus 2x. Následne tu môžete vidieť druhú priamku, ktorú mám znázornenú červenou. Y sa rovná 3x minus 9. Tie priamky sú rôznobežné, preťali sa mi práve v jednom bode. No a ten bod má svoje súradnice 4, 3 a tento bod je zároveň riešením sústavy rovníc.
To boli ďalšie dve metódy, akými môžeme riešiť sústavu rovníc. Je len na vás, ako si vyberiete. Vidíme sa v ďalšom videu. Pokiaľ ťa video zaujalo, nezabudni kliknúť na odber. V popise nájdeš ešte ďalšie dve metódy, ktorými môžeme riešiť sústavy rovníc. Či už metódu dosadzovaciu, sčitovaciu, prípadne tieto dve, ktoré sme si vysvetlili teraz, to znamená metódu porovnávaciu, metódu grafickú. Teším sa, že naša komunita postupne rastie. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!